Čaute, vítam vás pri novom videu a dnes si ukážeme moju novú myšku. Na to poď sem. No mám tu zase motový jasa. Pozdrav sa. No. Takže ideme na to. Zrobíme si unboxing. Je to myška. Takže je taká myš. Značka to je Power King High Quality. Má tuto krúžko, no to dole. Potom tu má to, má to tu aj ten senzor, aby sa nešmykalo. Tie tu má gumičky. Potom tam má ten senzor, čo robí. A skúsime ju napojiť a možno, že bude svietiť. Tu máme to svetielko. Ale neviem, či to dokážete prečítať. Ja vám to prečítam. Procons, tu sú kódy, dovozca. Vyrobené v Nemecku. Nepíše to tu. Aha, Made in Germany. Tak to bude nemecká výroba. No tak z dnešného videa to bolo všetko. Ak sa vám videjko páčilo, zanechajte like, poprípade odber. Čusák.